Návštevníci mohli naživo vidieť prácu kukláčov, psovodov alebo členov pohotovostných motorizovaných jednotiek. Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Košiciach aj tento rok organizovalo preventívno-prezentačné podujatie polícia deťom. Zatiaľ máme len pozitívne reakcie, ukazujeme im tu zbrane, ktoré sú vo výbave špecializovaného policajného útvaru pohotovostného v Košiciach. Čiže to všetky zbrane, ktoré sa bežne používajú pri vykonávaní našich akcií, plus ďalšie pomocky, ktoré máme. Tak deti si to vyskúšajú, skúsia, zistia, že to nie je také jednoduché, ako je to v hre, a odchádzajú s dobrým zážitkom. Počas podujatia polícia deťom príslušníci zákona predvádzali, ako vyzerá ich práca v praxi. Zbranie, streľba, technika a adrenalín doprevádzané húkačkami. Aj takto vyzerá práca mužov zákona. Je náročná, je, vidíte, aj pekná, vieme ukázať aj to, čo naši kolegovia, ako pracujú, s čím pracujú. Myslím si, že je to zaujímavá práca, keď každá práca, ktorú človek miluje, je obohatením a je niečím, čím môže prispieť aj spoločnosti. A myslím si, že práve práca policajta je o tom, ako prispieť spoločnosti tak, aby sa ľudia cítili bezpečne a aby sme skutočne naplňali to heslo pomáhať a chrániť. Popoludnejší program otvorila ministerka vnútra Denisa Saková. Viete, keď občan má problém alebo človek má problém, tak väčšinou volá políciu a chceme, aby sa na tú políciu obracal s dôverou. A nie, aby sa obracal na políciu so strachom, že je to represívny orgán. A preto sa tešíme aj záujmu, že prišli rodičia s deťmi a tá akcia je hlavne venovaná deťom. A aby deti mali v podvedomí to, že policajt vlastne pomáha a chráni a nie len pokutuje a sankcionuje. Nechýbal ani kultúrny program, na ktorom vystúpil orchester ministerstva vnútra. Návštevníci si mohli vyskúšať strelecký trenažér, jazdu na elektrických kolobežkách, obzrieť si historické vozidla, ale aj zúčastniť sa rôznych hier a získať zaujímavé odmeny. Bol som skúšať odlačky prstov a potom som ešte si skúšal vestu policajnú a ešte som si skúšal zbrane do rúk. Len jazdil a som prešiel značky. No najviac ma tu zaujalo táto pištoľ, čo samopal, čo sa strašne podobá jednej pištoli AK-47. Policajný zbor predviedol malým obdivovateľom, ako prebieha práca so služobnými psami a koňmi, ktoré dokázali svoju statočnosť a obratnosť. Pre telke Viktória Adamečková.